Som zabezpečený, neboj. Čo? Kedy sa uvidíme? Hlavne to daj na YouTube, hej? Čo za zatáčky? Kolena zľava doprava a iba na hranách ideš. Iba na hranách. Krásne. Ale drž rovno teli, že... Aha. Musíš len na hranách, kámo. Predklon sa. Ale to je strašne rýchlo. Musíš sa predkloniť, kámo. Vidíš? Krásne, krásne. Tu spodnú dávaš dobre, daj aj tú vrchnú na hranu. Spodnú dávaš v pohode, ale aj tú druhú. Tá je ťažšia. Tá je ťažšia. Musíš extrémny predklon, ináč to nepôjde. Musíš natáčať. Nenatáčaj. Si jak ja. Tu vreštíš jak ja! Vrešťadlo malé, ani ťa nevidno. Môžem vyhovať, keď natáčaš. To video, keď tak to uvidí.